Pekné ráno. Poďte si znúť, či druh papagája Amazonian oranžovo krídly pochádza po A z Južnej Ameriky, po B z Afriky. Vaše pevne verím, že správne odpovede posiel SMS-ky na číslo 7778. Nuža, za dnešnú zvieratkovskú otázku, ak správne odpoviete, môžete získať klávesnicu a optickú myš. Takýchto fešakov tu teraz máme v štúdiu. Ja viem, že mi závidíte a ja si závidím, že môžem byť vedľa nich. No a okrem toho samozrejme prišli aj chovatelia dvaja, chovatelia papagajov. Ivetka a Matej, dobré ráno. Dobré ráno. No vy ste so sebou priniesli svojich miláčikov. Môžeme ich najprv predstaviť? Tak toto je papagaj sivý, prezývaný Žako. Je to samička, volá sa Tara. A toto? Toto je Amazonian oranžovo krídly, volá sa Alex. A pekne sa nám predstavil, hneď vzlietol. A áno, jasné, to si ty. Ideme rozprávať o papagájoch. Alebo vieš čo, rozprávaj ty. Moderuješ. No povedz sa, až keď sa bude rozprávať ostatní. Čakám aj nič. Mimochodom, rozpráva aj Tara? Rozpráva samozrejme aj Tara, ale veľa ľudí sa domnieva, že papagaj rozpráva na povel. Papagaj rozpráva, kedy on chce. Hej. U Žakov je to väčšinou tak, že si rozprávajú, keď sú v maximálnom kľude, keď sú v pohode. To znamená, že ráno, keď všetci spia, tak o 8 sa ozýva z klietok rozprávanie a zase večer pred spaním. Ale cez ten deň je to viac menej taká skôr náhoda. Takže nie je to také, lebo zväčša to poznáme z rôznych vtipov a z rôznych rozprávok. Tak ako medzi ľuďmi aj medzi papagajmi sa nájdu samozrejme veľmi inteligentní a tie menej inteligentní. To znamená, že sa kľudne môže stať, že si niekto kúpi papagája takéhoto a je presvedčený, že mu bude 100% rozprávať, ale poznám Žakov, ktorí nerozprávajú vôbec, ktorí sem tam niečo zapískajú a poznám mandulku, ktorá prečí Žaka. Takže je to individuálne, je to veľmi individuálne. Človek, ktorý chce si kúpiť domov papagája, aký to musí byť človek? S čím naši televízni diváci, ktorým teraz sú tieto vtáčiky sympatické a chcú si ich zobrať domov, teda nie samozrejme tie vaše, tak čo musia splniť? Alebo aký musí byť človek, chovateľ papagája? Mal by sa predovšetkým oboznámiť s tým, čo to obnáša. Každý druh papagája, kde na tam individuality, si vyžaduje svoje. V zásade tam platí také veľmi všeobecné pravidlo, že čím menší papagaj, tým menšie starosti. Je to tak. Alex nastal len tento rok na zverolekároch okolo 9 000 korún. Fúha. Takže to netreba podceniť. Alebo potom samozrejme tie zvieratá končia v útulkoch. Takže treba sa predtým, tak keď si kupujete práčku, tak zistí, že aké má vlastnosti, takisto aj vták. Potrebné skrátka predtým si mnoho vecí preštudovať. Dnes v čase internetu to nie je problém. Ono zväčša sa hovorieva len o psíkoch, ktorí končia v útulkoch, ale tie ďalšie druhy nie sú ani spomínané. Pokiaľ viem, tak na Slovensku ani útulok takéhoto razu nie je, ale poznáme z Nemecka také a sú to ozaj katastrofálne obrázky tých papagajov, akí sú vyšklbaní a v podstate oni niektorí dokonca to dokážu už aj sami ničiť, že si vytrhávajú nielen teda perie, ale aj mäso vlastne zaživa. Ale treba akože pripomenúť pri týchto veľkých vtákoch, že oni sú veľmi citliví, sú veľmi senzitívni. To znamená, že ten kontakt s človekom potrebujú. Čiže nejde to spôsobom takým, že ja ráno idem do roboty a dojdem večer o 6 a papagaj je celý deň chudák sám zavretý v klietke a čaká, kedy ten pániček dojde domov a keď ten pániček je unavený, tak sa mu nevenuje. Je to pre neho obrovský akože stres. V takom prípade samozrejme buď treba mať dvoch, pretože to nie je pravda, že je menej krotký alebo že už nejde. Ona má doma svojho partnera, len som ho teda so sebou nezobrala, vidíte, je úplne v pohode. Ďalšia vec je tá, že veľa ľudí si neuvedomuje, že papagaj, keď je malý, je to ako dieťa. Je samozrejme hravejší, je prístupnejší, ale jak dospieva a dozrieva, tak aj oni už začínajú mať tak, jak človek svoje nároky. To znamená, že už tiež aj po kúše, aj už to není ten úplne krotučký papagaj. A potom sa väčšinou tí ľudia zvyknú, začnú sa zbavovať tých papagajov. Práve preto. Majú svoju pubertu. Samozrejme, že majú svoju pubertu. A so všetkým tým zlým, čo poznáme aj u ľudských puberťákov, tak s tým, že títo tiež majú svoje aj možnosti, ako ublížiť. No určite ten zobák je v istých chvíľach vyzerá dosť odstrašujúco pre človeka, ktorý s tým papagajom neprichádza do každodenného kontaktu. Samozrejme. Zoberte si, veľa ľudí napríklad ani nevie, čo všetko môže papagaj jesť. Predstava ľudí je taká, že treba dať proso a tým to akože skončilo. Taruška, kam ideš? No vy ste nám aj priniesli zo pár ukážok toho, čo všetko taký papagaj papať môže. Dokonca
som sa teda dozvedela, že sú v celku hladní, že ešte neraňajkovali, tak sa môžu nájsť v raňajojkách. Teraz ste to takto vymysleli, aby ich aj televízni diváci videli. Je to viac menej kvôli tomu, že ten papagaj, tak jak človek, ktorý trpí v nevoľnosťou v aute, tak aj ten papagaj trpí takisto nevoľnosťou v aute, takže je lepšie ísť na lačno. Hovorili ste o dospievaní. Kedy dospievajú papagáje? Je to individuálne. Tieto väčšie druhy v podstate dospievajú medzi tým 4. a 6. rokom. Ale dožívajú sa až 40 a dokonca sa hovorí, že aj 60, ale... 40 až 60 áno, rokov. takže treba si dobre rozmyslieť, keď si človek takéhoto papagaja zaobstará, lebo môže sa stať, že vlastne ten papagaj prežije toho dotyčného. Takže ja napríklad môjho syna pripravujem na to, že to zdedí po mne. To je veselé. Ivetka, Matej, povedzte mi konkrétne o svojich papagájoch, o tom, čo všetko treba pre ne pripraviť. My ich totiž našim divákom ukazujeme. Nemusíme hovoriť len všeobecne o papagájoch, ale ak sa zapáčili tieto druhy divákom a rozhodli sa, že ich chcú mať doma, čo všetko si musia pripraviť, čo sa týka bidielka, klietky, možno aj konkrétnu tú potravu, môžeme ju ešte potom ukázať. No, samozrejme, základ je klietka naozaj. Papagaj nemôže lietať stále voľne po byte, v prítomnosti pána môže byť pustený, ale inak by nemal byť voľne vypustený. Potom je to nejaké takéto bidielko, to je skôr také transportné, to on si to pozná, ale dobre je, keď napevno nejaký strom väčší vyťať, prispôsobiť, zavesiť tam hračke. To je také jeho útočisko, odkiaľ sa môže pozerať na izbu. No, treba mať nejakú prepravku pre prípad, že ideme za pánom doktorom. No a samozrejme potom sú to takéto rôzne misky. Najlepšie sú tieto nehrdzajúce, pretože sa dobre ošetrujú a v zásade ich vták nedokáže zničiť, lebo inak dokážu zničiť všetko. No a potom samozrejme sú to krmné zmesy na to každodenné krmenie zrna, granule, píškotka ako komunikačný prostriedok na korupciu vtáka. Na čo? Korupciu. Podplácate? No a potom rôzne druhy zeleniny a ovocia. Zase je o tom kopa knížiek, na internete veľa diskusí, však Alex teraz rozprávam ja. No a... Jemu to očividne, ale nevadí. To si treba jednoducho zoštudovať. V zásade také krmenie takýchto väčších vtákov vyjde mesačne jedného, možno aj pár stovák korún. Nie je to v žiadnom prípade lacná záležitosť. Ja som si dokonca všimla, že že keď vlastne krmíte papagáje, tak si tak trošku vždy udzobnete aj vy. Viete čo, ja tvrdím jednu vec, že nikdy som sa nezdravovala tak výživne, odkedy mám papagáje. Áno? Áno, pretože ovocie som v podstate nejedla, jem ho teraz, lebo je to tak, jak hovoríte. Ono to človek akože okoštuje, ono človek to uždibne. Napríklad u týchto papagajov, keď sú ešte maličkí, oni samozrejme nevedia sa stravovať. To znamená, že človek ich to musí naučiť. Čiže je dôležité hneď od malička mu vlastne predkladať veškeré možné druhy krmiv, aby sa to naučil. A samozrejme, väčšinou je to tak, že ten papagaj je taký, že keď to je páneček, tak to môžem aj ja, asi to bude dobre. Takže ono to asi fakt u tých keď sú maličky, začína, takže človek si zobne a snaží sa mu to z tej pusy a oni potom zistia, že to je dobré a postupom času to začnú sami. No a samozrejme, závisť zomiera posledná a oni sú veľmi zvedaví a závisliví, takže to, čo mám ja, to chce aj on. Minimálne v takom množstve. Preto si vždy odhryzneme. Mimochodom, ako je to s tým rozprávaním? Spomenuli sme teda, že ráno a večer rozprávajú oveľa viac. Ako sa dá papagaj naučiť rozprávať a vôbec všetky papagáje rozprávajú? V podstate rozprávajú všetky. Preto je to, čo som povedala, že teraz sú talentovanejší a menej talentovaní. Čiže niekto viacej, niekto menej. Samozrejme, že u tých žakov amazonianov je väčší ten predpoklad, ako u tých iných druhov, ale andulky viem, že takisto sú veľmi talentované na rozprávanie. Aj tie korolky sa nájdú. Tak vám poviem, dá sa samozrejme, ale ja napríklad nemám na to, aby som sedela hodinu s papagajom takto na prste a do neho hustila. Ako poviem na rovinu, podľa mňa je to týranie zvieraťa. Ono sa síce hovorí, že najlepšie je, keď je modré svetlo. To ale nehovorím z mojej skúsenosti, lebo ja som neučila nikdy týmto spôsobom rozprávať. Moje papagaje, čo rozprávajú, sami proste pochytili. Ale presne tak. Ale vážne. Viete čo, keď vám niekto hodinu ráno spustí, chceš kávu, chceš pusu, čo je kukučka a je to furt dokola jedno a to isté a Michal a ideš papať a ideme von, tak ako niekedy je to ozaj ako nepríjemné, veľmi nepríjemné. Ale hovorím, že čo sa týka toho, pokiaľ by niekto teda chcel skúsiť, odporúča sa väčšinou pred večerom, tesne pred spánkom, keď ten papagaj ešte nie je úplne unavený, že vraj je dobré modré svetlo a teda
cirka tých 20, maximálne 30 minút na neho teda rozprávať, ale len jedno slovo. Nie, stále dokola áno, opakovať. stále dokola. Ja som si dokonca všimla, že Tára má také červené pierko, alebo teda pierka, a vy máte červený melír. Viete čo, ja už som papagajovala celá, takže to je akože... Ste sa tak pekne doladili, babi. Áno. Je to veľká zábava. Ty sa k tomu dostal? No a vy ste ako učili svojho papagaja hovoriť? Jedine, keď ho pozdravíme ahoj, tak on sa to naučil. Veľmi veľa Svojho papagaja hovoriť. jedine, keď ho pozdravíme ahoj, tak on sa to naučil. Veľmi veľa pri umývaní riadu, keď tečie voda, tak to je super. A neučíme ho nejak cieľene, možno nejaké jedno, dve slova, ale on sa naučí všetko sám. Sú slova napríklad vulgarizmy, ktoré sa naučí na prvé počutie. No to každý. To hneď. No, je nejaké slovo, to by som sa na záver určite mala opýtať, je nejaké slovo, ktorým vás prekvapil? Váš papagaj, ktorý sa naučil niečo, čo od vás počul a nechtiac a zrazu to začal hovoriť? Viete čo, stala sa taká kuriozitka u nás doma, lebo ja tým, že bývam na rodinnom dome, tak my máme aj vonkajšie voliery, aj vnútorné voliery, takže moje papagaje majú tú výhodu, že od jary do jesene sú vonku. A so susedou sme stáli pri voliere a sme sa rozprávali a Tára odrazu zadu, že čo je kukučky? A suseda na to, že tak pekne mi dlho nikto nepovedal. Tak to bolo také ozaj prekvapujúce a nikto ju to akože neučil, ale je pravda, že ja väčšinou mám zvyk ráno, keď vojdem do miestnosti, kde sa teda nachádza spolu so samcom, tak je to väčšinou také, že čo je kukučky. To je milé. Matej. Keď sme raz s priateľkou roztúžene sa presúvali do vedľajšej izby, aby sme neboli rušení, lebo sme tam chceli si niektoré veci vysvetliť, tak on sa na nás tak pozrel a hovorí, čo je? No, tak to Zapadlo do situácie. Tak ale nemôžete nechávať samého a vysvetľovať tak, aby to on nepočul. Tak. No, Ivetka, Matej, ja vám veľmi pekne ďakujem. Vy ste veľmi šťastní ľudia, lebo máte takýchto spoločníkov, okrem tých rodinných príslušníkov. Vy ste sami, milí diváci, videli, že papagáje, je s nimi radosť, ale určite aj Ivetka, aj Matej zdvihli ten varovný prst, lebo sú s nimi aj starosti. Ale to tak má byť. Má to svoje plusy a mínusy. Ďakujeme vám veľmi pekne. No a baba, chalan, konečne sa môžete pustiť do tých dobrôt, čo máme na stole. Nech sa vám len páči. Dobrú chuť, kukučky. Lenka, ideme súťažiť? Áno, ideme. Čau, kukučko.